Ani poradne. My sa nebavíme v robote. To je čo? Dobre, kam idem? Nechcem? No počúvaj, akože otázka, že cez tú kúpeľňu, podľa mňa by nebolo odvetlivé začať tú kúpeľ, ale zase by mohla dať cári, keď idem kúpnúť cáru, co robí. Ja si len zase budu vymeniť. Podľa toho ti poviem, že co. Ja by premeniť dívča.
správme to, jak to máme toto porobené, tak sa to musíme vrátiť. Keď budeme vysávať Maji, tak môžeš prevysávať aj toto, co sú robili. A vy chcem od toho konca mám. Maji, od tohto konca idem ja. Ja ty si čo takto. No dobre, ale Tady toto? na co? Čím? Bránu jedine, ne? Čeho? No to je kút. Idem! Akože bránu spravíme iba tieto lišty. Lebo Nebude sa sú to extrémne bývať? prachové. Tady je nejaký kvintek. To je treba urobiť. No tu potom už podľa mňa iba zem, ne? Takže máte budeme volať? A však nech teda spraví tú bránu a takú, nebo táto vypadneme a hotovo, ne? Či? No však nevidím, ale máme tam ešte vlastne tú kúpeľňu. Podlahy tam musíme poriešiť. Ale tá podlaha sa bude musieť ide raz prejiť, no. Všade. Ale vidíš to v tej majnej izbe sa tak není. Tam A v tej mojej nekúkala si, jak to je? To je za jaj? Na jaj. No to dá. My sa poď Porobím, najmä poradu. Však nevím, či že co. Nevím, či spolu spraviť. Ja to mám tečku hodím. Ja som tady ani nevysávala, keď budeme chodiť do tej garáže, víš, to nemá význam. Ale má to význam aj, lebo to jak začneš vysávať, to začne víriť ten A práve. ne tady tam. No však aj tebe tam vždycky najprv dojdete od najväčšieho chlebu povysávať a potom... Ja som tam nebyla, ja som ho tam spravila. Áno, no lebo toto začne proste víriť a to je nánovo všetko na ten nábyt.